Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa main stacku. Dnes si ukážeme, ako okrem transpilácie syntaxe JSX do vanilkového JavaScriptu môžeme pridať aj transpiláciu z ES6 alebo iný názov pre ES6 ES2015 do starého JavaScriptu ES5. Prečo by sme to robili? Dôvodom môže byť to, že chceme, aby mohli náš program používať aj užívateľa, ktorí majú buď starší typ prehľadača, alebo prehľadač, ktorý danú novú syntax, ktorá prichádza z ES6, nepodporuje. Zmeníme priečinok. Spustíme editor Microsoft Visual Studio Code. Ideme zmeniť ten súbor app.jsx tak, že použijeme syntax ES6. Využijeme možnosť deštruktívneho priradenia pre pole, ktoré nám umožňuje dostať prvky z pola do jednotlivých premenných. Tak budeme mať pole, ktoré bude mať 3 prvky. Prvý prvok nás nebude zaujímať, bude nás zaujímať druhý prvok a tretí prvok toho pola. A v tom poli budú 3 reťazce. Prvým reťazcom bude do zeme bodal, nakoniec dáme ešte medzeru, pretože potom tie reťazce budeme spájať. Do zeme bodal, druhým reťazcom bude blesk, tiež medzera na konci, a tretím reťazcom bude ako neveľmi výkonný atentátnik. Ako malé A. Ako neveľmi výkonný atentátnik. Bodka. No a teraz zmeníme ten náš komponent, jeho obsah. A ak chceme dostať obsah nejakej premennej do komponentu, tak použijeme syntax týchto kučeravých zátvoriek. V Angulari a Vue.js sa používajú dvojité tieto kučeravé zátvorky. V Reakte sa používa iba jedna dvojica týchto zátvoriek. No a chceme tam dostať hodnotu premennej A sčítanú s hodnotou premennej B. Sčítame reťazce. Uložíme to a ideme to skompilovať. Takže npm bash a dáme jedenkrát skompilovať, kompiluj, a spustíme si server. Beží na porte 3000, takže localhost 2.3000. Blesk ako neveľmi výkonný atentátnik. Takže vidíme, že môj prehľadač Google Chrome vo verzii 59.0 túto syntax podporuje. No a ako to urobiť? Keby sme to chceli premeniť, transpilovať nielen tú JSX časť do vanilkového JavaScriptu, ako to vidíme
tu, ale aj túto časť S6. Robíme to tak, že si musíme nainštalovať ďalší balíček. Meno toho balíčka bude Babel preset a tento raz nie React, ale ES2015 a opäť to zaradíme medzi vývojárske závislosti, takže dáme atribút D. Týmto by sa nám mala táto závislosť uložiť aj v tom balíčku JSON medzi vývojárske závislosti. Tak už tu máme 3. No a teraz, aby sme to mohli používať, tak sem pridáme k Reactu ES2015 a môžeme to pridať aj k tomu sledovaniu. Čiarka ES2015 uložíme a skúsime teraz to znovu skompilovať. Pozrieme si app.js a vidíme, za tu premenil ten moderný S6-kový JavaScript na staršiu verziu, na ES5. Ale stránka by mala stále fungovať. Spustíme si aj server. Obnovíme stránku, stále je všetko v poriadku. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, ako transpilovať nielen JSX kód, ale aj ES6 kód na staršiu verziu JavaScriptu, na ES5.